púlpito enciende. Happy Christmas.
Yeah.
sama nie bójcie, pastuszko miod. Prichádzam vám ako aniel slova, aby som vám zvestil, že sa vám narodil Mesiáš v Betleme, Ježiš malý, ktorého od dávna ste čakali. Naozaj Kristus Pán narodil sa. Nesiem vám radosnú zvesť. Dnes sa nám narodil Spasiteľ, Kristus Pán. Ja som rád, že dnes môžeme túto svätú omšu, vianočnú svätú omšu spoločne sláviť tu v našom kostole. A chcem ju obetovať túto svätú omšu za všetkých našich farníkov, za tých, ktorí sú chorí a ktorí z akýchkoľvek dôvodov nemohli dnes prísť sláviť s nami toto narodenie Krista. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Milosti nášho Pána Ježiša Krista a láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. Drahí bratia a sestry, pred Pána máme predstúpiť čistým srdcom, preto si spýtujme svoje svedomie a oľutujme všetky svoje poklesky a previnenia. Vyznávam všemúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa srešil myšlienkami, slovami, skutkami a sa nechávaním dobrého. Moja vina, preveľká vina. Preto prosím, blahoslavu Máriu, vždy Pána, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pánu Bohu nášu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Zmiluj sa, Kriste,
Všemohúci Oče, Ty si podivuhodne stvoril človeka a ešte podivuhodnejšie si ho vykúpil. Prosíme ťa, daj nám účasť na božskom živote svojho syna, ktorý prijal našu ľudskú prirodzenosť, lebo on je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Čítanie z knihy proroka Izaiáša. Aké krásne sú na horách nohy posla, ktorý hlása pokoj. Posla dobrej zvesti, ktorý ohlasuje spásu, ktorý hovorí Sionu, Tvoj Boh kráľuje. Počúvaj svoje hliadky, zvýšujú svoj hlas a jasajú všetci, lebo na vlastné oči vidia navrat Pana na Sion. Radujte sa a vedno plesajte, rozvaliny Jeruzalema, lebo Pán potešil svoj ľud, vykúpil Jeruzalem. Obnažil si Pán svoje sväté rameno pred očami všetkých národov a všetky končiny zeme uvidia spásu nášho Boha. Počuli sme Božie slovo. Uzreli všetky končiny zeme, spásu nášho Boha. Uzreli všetky končiny zeme, spásu nášho Boha. Spievajte Pánovi pieseň novú, lebo vykonal veci zázračné. Vyjadil svoje dielom jeho pravice a jeho svätého ramena. Uzreli všetky končiny zeme, spásu nášho Boha. Pán oznamil svoju spásu, pred očami pohanov vyjavil svoju spravodlivosť. Rozpamätal sa na svoju dobrotu a na svoju vernosť voči Izraelovmu domu. Uzreli všetky končiny zeme, spásu nášho Boha. Uzreli všetky končiny zeme, spásu nášho Boha.
nášho Boha. Na chválu Božiu jasaj celá zem, plesajte, radujte sa a hrajte. Uzreli všetky končiny zeme, spásu nášho Boha. Hrajte Pánovi na citare a na harfe zunivej. Zahlaholu trúba polníc, jasajte pred tvárou kráľa a pána. Uzreli všetky končiny zeme, spásu nášho Boha. Čítanie z listu Hebrejom. Mnoho raz a rozličným spôsobom hovoril kedysi Boh otcom skrze prorokov. V týchto posledných dňoch prehovoril k nám v synovi, ktorého ustanovil za dediča všetkého a skrze ktorého stvoril aj svet. On je odblesk jeho slavy a obraz jeho podstaty a udržuje všetko svojim mocným slovom. Preto keď vykonal očistenie od hriechov, zasadol po pravici velebnosti na výsostiach a stal sa o toľko vyšším od anjelom, o koľko vznešenejšie meno zdedil dnes oni. Veď kedy komu sa anjelov povedal, ty si môj syn, ja som ťa dnes splodil. A opäť, ja budem jeho otcom a on bude mojim synom. A znova, keď uvádza prvorodeného na svet, hovorí, nech sa mu kláňajú všetci Boží anjeli. Počuli sme Božie slovo. Posvetný deň nám zažiaril. Poďte národy a kláňajte sa Pánovi. Dnes zostúpilo na zem veľké svetlo. Pane s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jana. Sláva tebe, Pane. Na počiatku bolo slovo a slovo bolo u Boha. A to slovo bol Boh. Ono bolo na počiatku u Boha. Všetko povstalo skrze neho a bez neho nepovstalo nič z toho, čo povstalo. A v ňom bol život. A život bol svetlom ľudí. A svetlo vo tmach svieti a tmy ho neprijali. Bol človek, ktorého poslal Boh. Volal sa Ján. Prišiel ako svedok vydať svedectvo o svetle, aby skrze neho všetci uverili. On sám nebol svetlo, prišiel iba vydať svedectvo o svetle. Práve svetlo, ktoré osvecuje každého človeka, prišlo na svet. Bol na svete a svet povstal skrze neho a svet ho nepoznal. Prišiel do svojho vlastného a vlastní ho neprijali. Ale tým, ktorí ho prijali, dal moc stať sa Božími deťmi.
tým, čo uverili v Neho, čo sa nenarodili ani z krvi, ani z vôle tela, ani z vôle muža, ale z Boha. A slovo sa telom stalo a prebývalo medzi nami. A my sme uvideli Jeho slávu, slávu, akú má od Otca jednorodený Syn, plný milosti a pravdy. Ján o ňom vydal svedectvo a volal: toto je ten, o ktorom som hovoril. Ten, čo príde po mne, je predo mnou, lebo bol prv ako ja. A z jeho milosti, z jeho plnosti sme my všetci dostali milosť za milosťou. Lebo ak zákon bol daný skrze Mojžiša, milosť a pravda prišli skrze Ježiša Krista. Boha nikto nikdy nevidel. Jednorodený Boh, ktorý je v lone Otca, ten o ňom priniesol zvesť. Počuli sme slovo Pánovo. Moji mladí priatelia, bratia a sestry, ako vidím spokojné tváre, každý, dúfam, že spokojný aj vo svojom vnútri, každý dostal svoj darček, čo očakával. Spokojní ste? Áno? Bohu vďaka, lebo keď som sa pýtal jedného ministranta dneska ráno na sedmičke, že čo si dal ty svojim rodičom pod stromček, dal som im zoznam, čo vlastne všetko budem potrebovať cez rok. Tak hoci možno rodičia nedostali to, čo možno očakávali, ale predsa dnes najväčší dar je naozaj narodenie Ježíša Krista pre nás všetkých, do nášho života, do našich domov, do nášho vnútra. Možno, neviem, či poznáte, možno Peter bude poznať show Inside the Actors Studio, by som to preložil, vnútro herca v štúdiu. A je to talk show, kde Jameson Lipton pozýva si do štúdia rôznych veľkých ľudí, politikov a hercov, a títo hovoria o svojej kariére, o tom, čo ako robia a prečo to robia a odkedy a čo im to vlastne dáva do života. A každá jedna epizóda v tomto štúdiu Lipton sa pýta každého jedného jednu poslednú konkrétnu otázku. A tou otázkou je, že ak veríš, že Boh existuje, čo si myslíš, že ti povie, keď ho konečne uvidíš? A v jednej také epizóde bol aj, Lipton mal hostia Stevena Spielberga, a tiež ho požiadal, aby zodpovedal túto otázku. Ak veríš, že Boh existuje, čo si myslíš, že ti povie, že tebe Boh povie, keď ho konečne uvidíš? A Spielberg sa tak zamyslel, pousmial sa a hovorí: vďaka za počúvanie. Vďaka za počúvanie. Keď som sa prvýkrát zamyslel nad tým, čo vlastne vyslovil, uvedomil som si, že naozaj celé Vianoce, vianočné sviatky sú o počúvaní. O tom, ako počúvame a ako dokážeme načúvať. A preto aj vianočný príbeh. Gabriel prichádza, aby pozdravil Máriu a ozdrámil jej, že počne jednorodeného syna, a Mária počúva. Anjel sa zjaví Jozefovi vo sne, aby mu predstavil zámer s Máriou, a Jozef počúva. Anjeli počúvajú a idú a rozhlasujú dobrú zvesť všetkým, celému národu, celému svetu. A svet počúva. A ešte teraz, 2000 rokov po narodení Krista, sme my tiež konfrontovaní aj my posolstvom radosti a nádeje, ako koleda opisuje, naše srdcia precitnú a naplnia sa radosťou. Aj my počúvame. Aj my počúvame. Ale sme pri tom pozorní. Načúvame pozorne.
Lebo Vianoce nás naozaj pozývajú ku skutočnému počúvaniu a načúvaniu. Pýtame sa možno, že čo je to počúvaním, čo je to zvesťou a dobrou novinou, ktorú počúvame. Jednoduchá. Je ňou, že Boh je s nami. Že už nie sme sami. Že Boh poslal svojho syna v ľudskom tele, aby sa narodil na tento svet a bol s nami. Aby sme ho my prijali a rozniesli ďalej do sveta. A kedy tú najväčšiu novinu počúvame? Nie iba na Vianoce. Možno aj v denných, vo všedných chvíľach nášho života, keď počujeme peknú hudbu. Alebo ak čítame možno niečo, čo nás povzbudí. Alebo pri modlitbe, pri návšteve chorého. Alebo pri návšteve rodiny. Naozaj Boh sa prihovára všade tam, kde ho my v dobrej vôle chceme mať a chceme vidieť. A preto je to obrovskou milosťou práve pre nás, že Boh sa rozhodol byť s nami. Byť s nami v každej jednej minúte nášho života. A preto, drahí priatelia, vždy a všade, za každých okolností, on je tu prítomný, v Eucharistii. Dnes cez Vianoce ho máme možnosť vidieť v jasličkách, ako si ho možno ešte predstavoval svätý František. A preto v šťastí aj v nešťastí je s nami. V chorobe, v úsmeve, v slzách. A nie len na nás, je len na nás, či ho do našich životov pozveme a dovolíme mu nás konať. A preto Boh je jednoducho vpísaný do mapy celého sveta. Áno, do mapy celého sveta a diania okolo nás. A ako vlastne možno to myslím, veľmi pekný príklad som našiel, keď otec, ktorý večer po celodennej práci chcel si trošku odpočinuť, tak chcel si prečítať svoje obľúbené správy a dcerka, malá Anička, stále ho obťažovala, niečo chcela a vyrušovala. A keď už si tak nemohol nejako s ňou pomôcť, stále ho volala hrať sa, pozerá v novinách, na strede v novinách je mapa celého sveta s kopom otázkami a s hranicami štátov. Tak rozhodol sa, postrihal tú mapu na rozličné kúsky ako puzzle, dal dcerke tento puzzle a hovorí, ak poskladaš túto mapu, vtedy sa už budem s tebou hrať. On vedel, že nemá šancu to urobiť. Ona išla, iba sa uškrila, išla do svojej izby, aby poskladala a mohla sa čo najskôr hrať s otcom. O niekoľko minút je späť. Otec celý úžasnutý a prekvapený a trošku možno aj nespokojný. Ako je to možné, že si dokázala mapu celého sveta tak rýchlo poskladať? A ona iba vysvetľuje. To bolo ľahké, otci. Na opačnej strane tejto mapy bola Ježišova tvár. A keď som jej časti dala na správne miesto, celý ten svet sa zrazu usporiadal sám. Áno, verte alebo nie, Ježiš a posolstvo jeho lásky je naozaj riešením zložitých našich ľudských možno problémov a hlamolám. Jeho prítomnosť je zárukou správneho usporiadania celého nášho života i sveta, v ktorom žijeme. Preto dovolím mu, aby bol aj mojim riešením a riešením pre môj život. Preto, drahí bratia a sestry, aj v túto zázračnú chvíľu narodenia Pána Ježiša chcem spolu s vami odtiaľto odísť s jednoduchým naozaj posolstvom. Počúvajme. Snažme sa počúvať svojimi ušami, ale hlavne svojim srdcom. Lebo naša spása bola oznámená. A čo s tým budeme robiť? Pred 2000 rokmi pastieri načúvali a oznámili celému svetu všetko, čo počuli. Teraz Boh nemá pastierov, ale
má nás. Má nás a my sme boli vybratí, aby sme počúvali jeho dobrú novinu a priniesli a poslali ju ďalej. Je to novina nádeje, údivu, lásky a rozdávania. Preto načúvajme im. Odajme sa tejto radosti a vezmime ju so sebou domov do našich rodín, do našich spoločenstiev, tam, kde sa stretávame, aby sme sa mohli s tým deliť. A ak to spravíme, ja verím, že aj my jedného dňa budeme počuť, ako nám Boh s vďačnosti a s radosťou povie vďaka za počúvanie. Preto aj vám prajem veselé Vianoce a vďaka aj vám za dnešné počúvanie. Amen. A teraz spoločne vyznajme svoju vieru. Verím v Boha Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, v Ježiša Krista, jeho jediného syna, nášho pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca všemohúceho. Odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím Ducha Svätého, Svetu Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a život večný. Drahí bratia a sestry, s radosťou slávime vianočné sviatky, keď narodenie nášho Pána Ježiša Krista prinieslo radosť celému svetu. Preto s dôverou prosme nebeského Otca. Oče, chráň nášho svätého otca Františka, biskupov a všetkých kňazov, aby boli vernými správcami tvojich tajomstiev. Prosme Pána. Prosíme ťa, vyslíš nás. Oče, tvoj syn je svetlo zo svetla, osvieť všetkých poblúdených a priveď ich z cesty hriechu na cestu spásy. Prosme Pána. Prosíme ťa, vyslíš nás. Oče, vyhas v ľudskej srdciach nenávisť a vlej do nich svoj pokoj a lásku. Prosme Pána. Prosíme ťa, vyslíš nás. Oče, naplň pravou vianočnou radosťou aj srdcia tých, ktorí sú dnes osamelí, opustení a vzdialení od svojich rodín. Prosme Pána. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prosíme ťa aj za všetkých našich farníkov, za nás Slovákov, za všetkých, ktorí patria aj do tejto farnosti, aby si nás stále ochraňoval a sprevádzal. Prosme Pána. Prosíme ťa, vyslíš nás. V krátkej chvíľke ticha prinesme ešte aj my svoje vlastné prosby, poďakovania a odprosenia. Prosme Pána. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože a Oče, dieťa v jasliach nám zjavuje tvoju dobrotu a lásku. Vypočuj naše prosby a daj, aby sme nasledovali tvojho syna, ktorý prijal našu ľudskú prirodzenosť, lebo on žije a kráľuje na veky vekov. Ježiško náš, vítaj milý, spasiteľu vítaj nám. Prišiel si k nám v tejto chvíli do srdc našich spraviť chrám. Prinášaš nám dary hojné, hľa jak žiari stromček. Tvoj ľubíš, dietky bohabojné, prosíme ťa, pri nás stoj. Jasle chudobné si volil, bo chudobu miluješ. So zemou si nebo spojil, štedro nás obdaruješ.
Čo však my ti za to dáme, aký vzácny krásny dar. Svoje srdca prekladáme pred jasličky na oltár. Jasli krásne, Jezuliatko, prostred biedy, ubožiatko, pred tebou padáme, dary ti skladáme. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zalúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Nech nám príjme obetu z tvojich rúk, na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Všemohúci Bože, nech ti je milá dnešná slávnostná obeta, ktorá nás dokonale zmieruje s tebou, a je najvyšším prejavom našej služby na tvoju česť a slávu skrze Krista nášho Pána. Pán s vami. Hore srdcia. Máme ich u Pána. Zdávajme vďaky Pánovi Bohu našmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Oče, Všemohúci a Večný Bože. Lebo tajomným vtelením z Tvojho slova zažiarilo našej duši nové svetlo Tvojej slávy. A keď takto vyznávame a poznávame Boha viditeľné, nech nás On sám strhne k láske veci neviditeľných. Preto s anielmi, archanielmi a so zástupmi všetkých svätých spievame chválospev na Tvoju slávu a neprestajne voláme. Svätý, svätý, svätý,
Naozaj si svätý Otče, ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvne sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: vezmite a píte z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Smrť tvoju, Pane, zvestujeme, a tvoje zmŕtvychvstanie vyznávame, kým neprídeš sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmŕtvychvstania tvojho syna, obetujeme ti, Oče, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme ti, že si nás uznal za hodných stáť pred tvojou tvárou a tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Oče, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a veď ju dokonale láske v jednote s našim pápežom Františkom i s našim biskupom Kevinom i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj i na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v tvojej milosti odišli z tohto sveta a dovolí mu vidieť svetlo tvojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote, v spoločenstve so svätou Bohorodičkou, Pannou Máriou, s blaženými apoštolmi a so všetkými svätými, ktorých si mal od vekov zaľúbenia, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze tvojho syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi, máš ty, Bože, Oče všemohúci, v jednote s Duchom Svetým, všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen, amen, amen. Boh sa stal človekom, aby sme sami mohli stať Božími deťmi. Preto sa s vďačným srdcom modlíme. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Oče, zbav nás všetkého zla. Udeľ svoj pokoj našim dňom a príď na milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa
Ježíša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov, nech je vždy s vami. I s duchom Tvojim. Dajte si znak pokoja. Pokoja, bratská láska, nech je medzi nami. Baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkov.
Modlíme sa. Prosíme ťa, dobrotivý Bože, nech nám spasiteľ sveta, ktorý sa dnes narodil a urobil nás tvojimi deťmi, daj účasť na večnom živote skrze Krista nášho Pána. Amen. Chcem vysloviť veľké vrele vďaka. Vďaka za to, že dnes tu môžeme byť všetkým tým, ktorí sa pričinili o, či už o výzdobu, o krásne spevy nášmu pastorovi, Father Michel, our deacon, and his, jeho taktie žena vy, ktorí ste pomáhali. Veľa vďaka. Thank you for everything, Father. We appreciate your leadership and help of deacon and whole the community of St. Cyril and Methodius. So it's really, we pray that we will be able to coming here and serve masses, you know, for a long time, as it was said to the Bishop Kevin. God bless you, have a nice and blessed Christmas too. And čo mne zostáva, ako stále zavinšovať, nie?
Tak vinčujem na to Bože narodzenie. Že by ste ho mohli prežiť, lepšie ho šedožiť, hojnejší, spokojnejší, od Boha lásku prijať a po šmerci nebeskú korunu obšahnuť. To ja vám vinčujem, pochválený buď Ježiš Kristus. Nezabudnul som, takže chvála Bohu. Pán s vami. Príjmite slávnostné požehnanie. Nekonečne dobrotivý Boh, ktorý vtelením svojho syna zahnal temnoty sveta a jeho slávnym narodením ožiavril tento presvätý deň, nech zaženie od vás temnoty zla a ožiari vaše srdcia svetlom svojej milosti. Amen. Boh, ktorý oznámil pastierom prostredníctvom anielov radostnú zvesť o spasiteľovom narodení, nech naplní aj vás radosťou a urobí vás nositeľmi Kristovej blahozvesti. Amen. Amen. Boh, ktorý vtelením svojho syna spojil nebo so zemou, nech vás naplní svojim pokojom a láskou a nech vás vovedie do spoločenstva oslávenej cirkvi v nebi. Amen. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom. Bohu. Požehnané Vianoce. Ešte v nedeľu možno sa uvidíme, neuvidíme, možno na nový rok, alebo prajem požehnaný nový rok. Fader Peter by mal prísť v nedeľu a uvidíme ako na nový rok. Boh vás žehnaj, všetko dobré. So
Ešte bola, no. Dobre, ďakujeme všetkým. Čo budeme ešte? Počúvaj, ja tým žal. Spinka, ale že spinka. Vy si nechali, aby si za to nechali. No, ale tá bude iba vtedy, takže... Idem pozrieť, vieš čo, idem pozrieť.